Dobre. No boha mu, dajte to ešte raz. Nafúknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, o 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. Z kadzi paru zoberem. Ešte raz nadýchnúť ľudia, nemusí silno fúkať, pomaličku fúkať. Dosť. No. Na ústok si zoberte. No, je tam 0,0,00. Do piči. V živote som nepil alkohol. V živote som nepil alkohol. V živote. Peňaženku máte na aute. No, do piči, ešte aj o peňaženku. Mári Bohuši Kristovu. A zaž budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro do piči. S takú robou furt dôchodcu kontrolujú. Keď raz idem do piči, furt policajti kontrolujú. Boha mu, a tu také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Idú Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu furt budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policaj do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtoch zasadnúto, alebo co? To zvedá, jak bece v dochodku do piči, jak bece reagovať. To jebe do piči, toto furt kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať? Však do piči som v živote nevypil do piči. Pojebu me, pretože pre mne skoro do roboty. Tako me zjebu všetké, že kde som. Či toto mi môžem jebať do piči sám. Wow!